Denis, dneska si ideme zahrať. Freddy Fazbear 2. Ja nebudem zdržovať, Denis, chod na to. Daj continue. Dobre. Počkaj. Grand opening. Prvá noc. Denis, toto by malo byť veľmi creepy, lebo tam sú aj animatronici z prvej časti. Tu máš. A volá mi niekto. Kde sa to zdvihne? Nejak seká. No dobre, tak čo máš robiť? Kúpni kamery. Toj Freddy, tojčka, toj Bonnie. Čo je ešte to? Pozrime kamery, či tu nikto není. Bo ináč by som spal, lebo na druhom to nevidia. A toto? To sú oni. To desí. Neviem. Ja dám dole kamery. Počkej. Čo robíš teraz? Je tu. Ventilátor. Televízor ani nevyzapnul. Na čo ti to dali tú prácu? Čo máš za kameru? To sú ostatní prejdy. Virten Bonnie a Virten Chica tam na boku bola. Toj Bonnie. To je môj najobľúbenejší Freddy Fazbear. Jaj, ty vieš, kúkať aj takto tunely. Denis, ja za chvíľku padám, lebo to je táto hra je moc creepy. Tu máš nejaké varovanie. Čo to robíš? To asi music box nejaký. Ale musí. Čo robíš? Ja som niečo počul, aj ty? Nie, sa pozrie. Radšej sa dám pišťo. Aj Freddy masku. Čo robíš nejaký music box? Ja viem, ideme sa pozrieť na ostatní. Čika, nebola. Freddy! Freddy tam nebol. Však áno. Tam. A prší tam, že? Áno. Čika. Čikinka. Niekto. A toto je tu. Kto? Čo robíš? Pozerám tu. Ešte tu skúsim na 12. Ukáž furt tej kamery. Čo ale ja si volím. Vypadnú to. Ty si prežil! Ty si vyhral! Denis! Blahoprajem ti! Prežil si 6. noc a nikto ťa ani nezabil. Tak, Ďalšie. tu máš ďalšiu noc. Druhú noc. Tu tiež musíš prežiť. Ale čím postupnejšie ideš, tak tým sú ťažšie tie hry. Kola. Chápeš? Čím viacej ideš, tak... No to sú ty. To nikto. Toto. To je Mango! To len ten bolon. Dobre. Tu je... Pupet. Ja to dám. Čo to? Denis, čo robí? Počkej, ale to ti ukazuje, že kam idú tí animatronici. Zatiaľ sú všetci na mieste, vidíš? Koľko je hodín? 1 hodina. Sa presunul. To je Mango! Vidíš hore? Tam je. A rob ten music box.
Dobre. A Bonnie sa presunul. No, počkaj. Tam je zás aj minule bol. Počul si? Frediačik. No, dobre. No to... O! Sa zase postavil. Čemu svietiš do očí? Chudák Bonnie. Frediačika, toj. A nie ostatní. Idem na ten bok. Foxy. A nehaj túto masku. Nehaj masku, nehýb sa ani. Zabijú ťa. Ja sa nekúkam, čau. Ty čo si zatrikol? Game over, no. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte odberať, čau. Čau.